Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa s Montbazu aj s Marcelom. Čaute. A tak, a ideme pracovať. Dievko. Mali sme všetko hotové, celé video. Aj tu tento človek vedľa mňa, a.k.a. Marcel. Všetci ho môžete, neviem. No, nevie ukladať veci. Už mohli sme točiť druhý diel. Ja okolo viem veci. Dobre, ticho. Choď piliť. Piliť. Som povedal. Nič nerobí. Dobre, ticho som. Dobre. Ľud. A čo? Moje štúdio sa robí. Tie zvukové peny už by si mohol začať lepiť. A mám... Aké zvukové peny, keď nemám žiadne? Nemám zvukové peny. Ty môžeš. No ja môžem. A potom ešte počítač, monitor, Nemáš. mikrofón. Čo? Nemáš. Čo nemám? Nič. A to bude? To treba zarobiť, lenže nenatáčaš videá a nechodia pri mne. Vieš, že odberateľov zarábaš? Stačí 100 a mať natočených veľa videí. Koľko zarábaš konečne? 100? Neviem, podľa zhľadnutia lajkov. Euro? Čo viem? Tak budeme zarábať, tak to ti nedám nič. Nedáš nič? Ty nič nerobíš. Nič nerobím. Všetky videá sme Nie, natáčali všetky. ja. V jednom, tak dobre. Každý bude... No furt každé video crashlo. To nemá chyba, že máš to počítač. Ty? Áno. Ty? Tvoje video furt crashlo, nie moje. Jak moje, no to hej, lebo ja mám to počítač. Ty máš zlý. No to hej? Joj, to tak to nemá vypadať. Dobre, makaj, neflakaj sa. Trvá ti to. A všetci povinne, čo majú napísať do komentáru? Neviem. Neviem, nie, to nie. Či sa páči Nie, tento také diel. slovo, dačo. Sigma. Jejda. Čo dáme? Čo to je? Po 12. 6, 7. Nie, to nie, fuj, to je staré. Všetci Staré. A prečo to ty používaš? Ticho. Like out. Napíšte slovo drevo. Dobre. A každý, čo to tam napíše, tak mu to osrdiečkujeme. Yes. Yes, áno. Slovensko, A zdravo. hej. Áno, áno. Takže aj like a odber je povinnosť. To musíte. Potrebujeme na cieľe 50, potom 100 a tak ďalej. 100, aby mohol tento zarábať. A to neviem, to musí málo na to musí mať veľa zliadnutí aj. Aby sme museli, Koľko máme? neviem čo viem, to okolo, A prečo mi stalo? počkajte, to musíme, nice, to potrebujem vedieť, bez toho neodchádzam. Fakt. Hej, to nájdem rýchlo. Takže, náš kanál, Viktor Marcel, alebo Marcel a Viktor, čo z toho? No to nevedia, vieš o tom tých more. To je jedno. Čo nás nesledujú a len to videli. Ja sa asi musím prepnúť na druhý účet, na ten účet. Kde je kanál, to asi nenájdem takto. Dobre, pokus číslo 2. Ale teraz chcem točiť dobré videá. A ináč, Ako chceš točiť dobré videá, keď nemáš počítač? ale ti IRL videá. Potom Marcelovi dačo poviem, lebo to vám prezradzať moc nechcem. Vám poviem osobitne, ale si mám Marcel za video. Teraz momentálne máme 15 000,2 zliadnutí a skoro 400 lajkov. Sice no. To všetko je moja zasluha. Tvoja? A kto? Počkať. Slovensko pochopím. Česko tiež pochopím. A Taliansko? To mi to nevychádza. Taliansko 3%. To je z Talianska. Dobre, môže nás ale to je celkom vyrovnané, mučačím. To kto je? Počkať, prečo nás sledujú naša kategória, že 25 až 44, 35 až 44 a 12% Pravdepodobne kvôli tomu, lebo niektorí si dávajú... slivák. Áno. A tu my sme podobná kategória celkom.
To presledovať nemusíme presledovať, koľko máme, ale to vieš. A posledné video vyšlo tak 4 mesiace dozadu. A short. Short, ten som vydával dokedy. Tiež nie. Skoro. Poď. Posledný short bol pred mesiacom. To ideme napraviť. Ty? Teraz mi ide video. Teraz vyjde short. Ten, kto ho videl, tak Teraz ste gold. ide short. O chvíľku. Možno. Ak sa podarí. Ten tu už pozerá templiac, vede? Nie, to ja vytváram. Templiaty? Kocko, to ja vytváram. Ty vytváraš, hej? Templaty vytvárajú ty proti, no. YouTube template. Či... Viete čo? Možno spravíme dačo z mojich výletov skôr. No sa bojím to. Fuj. A prosím, už nevytvor také video ako vtedy obrazy. To Marcel. Ja som vytvoril! A to AI to teraz všetko to som myslel. Nenáhodou, že ja Ticho. nemám ani CapCut Pro a nemôžem robiť aj videa. Ja mám CapCut Pro. No, a ty môžeš robiť aj videa, takže... Nemám CapCut Pro. Si povedal, že máš. Nemám. Nie. Sa ti on zdá. Že nie som až tak bohatý. A kúsok. Neviem, čo mám točiť za short. Dobre, teraz nerieš shorty, teraz riešime hru, akože. Ja dobre, ty to máš teraz robiť, jeda, čo ja mám robiť? Chod za tým Francisom. Ti to trvá. No, nechcem ísť rýchlo, lebo Dobre, no. všetko treba vypadne. Dobre. Kde vteži? Jeda, ti to hrabe. No, to jedno drevo nechce? Dobre. Plus 314, ideme na nákupy. No, to by sme mohli. Ja sprv idem kúpiť šroby. Asi idem spraviť všetko to isté, čo minulý diel. Ale máme lepší čas. No, lepší čas sa neviem, vieš o tom. Keby mi to tak nehrabalo. Ale lepší čas na nákup, myslím. Nie ako vtedy, že sme tam išli pol hodinu pred zatváračkou. Ja, nepravda. Logie. Ináč ja tie budíky až potom. Jedel nevie šoférovať. Ja by si to vedel šoferovať. Ja som gold. Ja som si chcel byť. Čakajte, minútku. Máme úzkosť. Bude trebať vybavovať nejakú vec. Ale to... Marihuanu. Ticho! Žltý peniaz dostaneme. Nie marihuanu, sorry. Rastlinky. Rastlinky, no, rastlinky. Trávu, rastlinky, to... Samozrejme. Ale to asi necháme. Pôjdeme po to, zasadíme to, ale úrodu vyskúšame s vami až v ďalšom dieli. Ale asi Windu 2 diely. Francúzska kráľovská dávka. Asi Windu viacej dielov po sebe. Lebo Marcelovi to nechcem spoverovať, takže to asi vydáme. Kač? Nechápem to. Že uložiť, že si to uložíš a vydáš. Alebo môžeme nadstaviť, že dáme prvý diel a nadstavíme tam harmonogram. Čo rozprosím? To, že si nadstavíš, že budú vidieť, ale že to vyjde až o také 2 dní alebo o deň, vieš? Si vieš natočiť videá a uploadnúť ich. Dobre, teraz kašľa, teraz ideme to robiť. Dobre, takže spravíme základ, také gumy, farby. Gumy? Myslím toto na gumy, to. Odhrzovač. Dobre, že si nedivne, ale dobre. Celý odrezovať. Jeda. Basketbalský ozemí. No, to není, to máš pravdu. Počkaj. Koľko stojí gumy? Počkaj. Ty si skop. To bolo, dobre. A bol som trakbu, vidíš? Koľko stojí gumy? 559. Joj. Toto stojí 599. To nám netreba, to máme na nakladiaku. Šrobiečky. To musíme trošku zarábať, no Marcel. Ale ak by ste chceli, keď už budeme mať počítač. Mne taký nápad vyšiel. Boh sa bojím. Investing spravíme, natočím video, že nakupujem, že si spravím setup z tému. Že komplet setup z tému. A že aj počítaš tam? Hej, aj monitor. Jeda to dopadne. Ak dáte hodne lajkov. Hodne ziček?
Jeda. Čechoch, to treba vlastne po Čechoch. Ja mám zvyk, ja som bol teraz... Co to aj Češi a Taliani si tu, počkaj, preložíme. Ne. Počkaj, preložiť. A veď máme titulky. Asi. Hola amigos! Como estás? No, to je cringe. Počkaj, taliansko, čo je po taliansky? Iba neviem talianštinu, čo som ja. Neviem. Marcel, Čo je? otázka. No, čo chceš? Máme špaget? Jedoučka sa ťa idem pýtať, keby ste vedeli, čo on spravil. Dobre, to neviem hovoriť, to robí veľa ľudí, ale toho som ho mal chodiť, neviem. Ja no rozdrtil som mi funku, keď som išiel mi funku, No, bolo strašne. To by to robil pekne celé dve rezance, niečo z toho máš, neviem, ruveničku. No nie, keď mám misku tak malú. Ale ja prídem, ja si oberížem tie kraje a mám... Niečo to, príde, zaraz bombarduješ to celé. Dobre, prečo to riešime funky? Dobre, späť k hre. Kúpil si 2 tie stojany, či jeden? No, dobre, chill. Ideme do tej garáže. Nie, musím kápiť, to biele. Kde bude druhá garáž? Hej, spoiler. Spoiler, aký spoiler? A jasne neviem, no dobre, to je jedno. Tu bude garáže. No, super, wow. Neviem, to sa pýta za čo. Aha. Ticho. Počkaj, neodchádzajte. Treba byť do konca pekne. Dokonca. To by bol dokonca. Ja? Ty už, to je hej. Ty by si bol aj keď to bolo hodinové video, ty by si to pozeral. A mňa to baví. Ja nemám čo pozerať. Lebo toto dobré videá. To ja nemám čo pozerať. To málo kedy vydáva. Lenže teraz má výhovorku. Neviem akú. Ale potom má výhovorku, že je škola. Ja? No, dobre. Lebo je škola. Dobre, no. Sama musí učiť na školu, nie? Ty sa učíš. Nebude škola, nebude štúdium, bude to na hovno. No a potom bude zase taká výhovorka, tak. Akože mohli by sme sa vypracovať. Dovtedy. Sme museli pracovať. A čo? Aby sme mohli byť ľahko živiteľia. Dobre, farbu som zabudol kúpiť. Potom pôjdeme zás. Hej, to je jedno. To je jedno, prevezie sa. Máš benzína? Hádam. Neviem koľko máš. No nie. Spotreba? Po kopci? Do kopca spotreba? Ten most? No. 140 moste? To tiež nie je normálne, čo? 244. Dobre, keď tvoje 6 a nie. Čo? Viktor teraz mi 6 limina. To bolo milom. To má ruky zabudla, neviete. Ruky zabudla. Veľa pavúkov nemám rád. Kde sme pavúci? Tam je jeden, no. Bo za chvíľu začne zdrhať ako život. Tam ide 5. Kde? No, tu už ideme nespí. Ty si maloval steny tu? Či... No pomáhal som malovať. To viem. Konečne dačo. Ale drž hubou ti. Tu máš ešte aj nerezaveš robiť. To sú... A prečo robíš koniga? Ja, to je pravda. Koniga máš To bude robiť? na ďalší diel. A to je bogina, to musím. A to bude bogina bude ďalší diel tiež. To... Jeda, ty toľko veci robíš. Vezmi toto, to je dobré. Popárinkami. Počkaj. To nemá takú logiku. Čo by to čo hovoriť? Počkaj. Teraz sa to vyplo akurát. Ide. Neviem, či tu... Aha, to je Gameboy, ty kokos. Si nevedel? Save game. Si vedel si, či nie? Jasne, že jo. Keď to je Gameboy, to je veľa. Jeda, ty tak. Dobre, hráme. Čuk. Hra uložená. Ačka, to ti nepomáha na úzkosť? Aj hra, ne? Nemyslím si. Nie. Dobre, choď sa venovať tomu traku. Ideme sa venovať tomu traku. No, aj to musíme kúpiť farbu, takže... Veď farbu spravíš potom. Počkaj, tak počkáme pokiaľ... Tak chod na tej štvorkolke. To je pravda. Vrum. Je tu palivo, či není? Natankuje. Je. Kde je ten kabel? Aha, tu zmizol. Dobre.
Max, ja to nie dávat na maximálku. Strašne potichu také rozprávam. No, dieťa. Druhá strana! Čo povieš, 10-kou, takú dlhú trasu? 10, idem 30. Je, to je dole. Chovaj ticho. Sorry, Prečo to- 61. Prečo celý čas máš toto? Dole. Francúzsko-kanadská nadávka. My dostajeme takú nadávku riadnu od YouTube. Prepáč. Hej no, aspoň sa na moment prepačila hra. Áno, Hej, Žule. áno. McDonald'ska. Fakt. Čakaj. Ups. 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 Že si to... Čo tu majú iba české tieto nápisy, to ima tie zvuk. Prepáč, je po... Hej, ale to sú titulky, že to je zvuk má Slovensko, Česko. To neviem. Excuse me. Nevieme. Dízle. Dízle. Nežule. Diesel. Správna voľba. Kde ideš? Ty sa vraciaš Do na mesta ide. Dízle. Aha. To To je dlhá. nikto nevidel. cesta do mesta. To je normálne, to sa do mesta. Hej, tá stena myslím. Tam ak si narazil. Ja. Joj. Som nenarazil. Joj. Francúzsko-kanadská báka asi po 5. krát v tomto jednom vozidle. Prosím ťa, čo pozeráš, to boli tvoje fotky. Moje geniálne fotky. Málo. Radšej nebudú. Mám čo pekné. Dobre, teraz začneme do toho. Dobre, Ideme a- kupovať farbu, hej? Hej, Potom ale pôjdeme po Mariu a pôjdeme po rastlinky. rastlinky, A- síc. Uvidíte, čo Semniečka. to je. Vy určite už asi, no. Zemniečka pôjdeme, zemniečka. Ináč trvá na to moc dlho. Sme... Koľko ideš? Nepíši. A prečo toto? Máš celý čas. Francúzsko-kanadské slovo. Čakaj, ja vlastne... No, Hej, kľudnime. Že už bude zamrzť. není to. Máš chvíľku. No, to je ešte 30 minút. Metal. A ticho. To bolo musím kúpiť, lebo ty sa teraz zrevaš za chvíľu. Dobre. to Úzko si kúsok veľká. bolo. Čierna, čo sa máš ešte kúpiť? Modrú. Blue. Metal to je nič, ne? Si už ju kúpil. Hej, metal mám. Číri, les, To sa tak rýchlo doplňuje? matný. Hej, mat. Či to už máme? Matný máme. Kúp to. A to je čírny. Číri, matný. Veď, ja viem. Nemá niečo to ja. Tu je strašne dobre kombinovať. Ja ti to ukážem. Ja som prof. Ja teraz bude jeho obľúbená auto štvorkovka. Čo? Už tu je nové obľúbené auto štvorkovka. Ale fakt, aké máš obľúbené auto? Ja? Konek. Akože to hre? Hej. To závodné auto. Čo získame Ne. Lebo to jazdí. Riadne. To, aj to konik tak jazdí, aj rýchlejšie. Lebo to ide maximálne 160, 170. No to race car, to závodné auto. No. Konik ide 250 aspoň. Len na hovno je, že to je to za otáčky na nič. To úzkosť musíme vyriešiť skoro. Úzko sme to nevyriešime tak skoro. A už to je dole, ne? Aj, A nie No. dole. to Gameboya. Čo? To znova kúsok divne. Momošiče. Čo? Ja som to takto... Aké kawaii? Nič. Aké kawaii? Budeme sa tváriť ako spieš nepočul. Dobre, poďme. Asi čo idem? Dobre, pridaj kus. No, štvorkolka asi platí po nej 500? Čo tak ticho? Ja neviem. Že ideme to, čo je to stalo? Kračou. Nehuč tak, ale tvoje po videu tak počuť. Fakt? Áno. Ok. Prečo počívaš tú tvoju prvú klavisticu? Tu myslíš? Lebo sa mi chce tá veľmi zasýta. Čo je toto?
Ore, neťukaj Ale už. to je úplne to isté zase. ASMR. Natočíme ASMR video? Klávesnice je plná, dobre. Natočíme ASMR video. Môžeme ešte. Že je klávesnica? A niečo také. Slime. Ináč na tému sa mi strašne zapáčila. Aj videa som o tom videl. Klávesnica. Juj, som sa zbal kožiček. Úzkosť? To letko sme raz, čo? Nemá sa. No to budeš vie, keď budem natáčať. Natáčať? Či keď budeš povedať to. Dežule. Dežule je nadávka, či? Désolé. Nie. Dežule, sorry. Prepač. Hello, Viola, pod. Kam si neutrálu zase to musí byť, aby som to vypol. Tak. Dobre, makaj. Ty, Takže vezmi černo. Jeda. Čo som to povedal? ty čier... Ma budú hejtiť. Za čo? Neviem. Hejteri. Choďte. No. Počkaj, chodte, viete kde? Oh, liste tabarnak. Aj keď neviem, čo to znamená. Jej. Čo to bude znamenať? Jeda, čo ak si povedal teraz, Jeda, my dostaneme toľko, čo tých peňazí. Za to, že je francúzska skladovka. A nie z toho. Čo? Z tých ostatných vecí, čo to hovoríme. Ale, Ale potom sa o tom. skombinuj tie dve farby, čo si kúpil ostatné, okrem tej červenej. A ja nemám ten lesk, či ja nemám ten druhý. To je ten druhý. A to je lesk. Kedy lesk? P2. Či si iba tento kúpil? Stačí, nedaj sa pozrieť, ako rýchlo to ide. Autokliker či klasický? Ten stačí držať. Nerob, nebuď blbec. Ja viem, čo máš doga, ale no. Skúsme im tu SPZ. Meníme. Nekňuč tam! Za... Neviem. Za čo? Neviem. Hráč alebo srač? Potom. Za... dosť lajkov Bude čo? splníme taký random komentár. Prvý komentár. Najviac lajkovaný komentár. Random komentár. Random. No radšej random. Random komentár pod týmto videom. Čo som to povedal? Ale neviem za koľko My lajkov. sme v riti. To ešte považujeme sa, že za koľko lajkov. Sme v riti. Ak ich tu bude veľa, že sa mi bude zdať, že je to veľa, tak jede, čo som to povedal. Dobre, to je jedno, nebudeme to riešiť. Tu úskal by sa hodilo dať dole. To ideme riešiť, veď to daj dole, vyspí sa a poďme to vyriešiť. No, vieme čím. A ty, čo to hraješ, vedia čím? No, asi hej. Tuto vzadu bude také speciálne. Ale iba si to zasadíme a vyskúšame to až v ďalšom Co, videu. pozrite na to, aké BMW. To je ďalší diel. To je fáro. Si, kaka, pozrite na to. No, to si nevšimáte. Dobre, choď spať. Nemôžem ešte. To čo? No, mi to povie, že... Takže môžem. Aha, okej. Dežule. Poviem, prečo sa šedia od farby. Aj modrej. Kvôli tomu, lebo... To je šedá. A kvôli tomu možno, lebo som asi maloval. Dobre, kľudne. Oni už nemusia to vedieť furt. Všetci. Neviem, čo? Ja som spať v more. Preskoč noc. Mali by sme to video stopnúť niekedy. Zasadíme to a bude dobré. Potom už koniec prvého dielu. Ale hneď za pár minút, možno, čak. Hneď za pár minút bude ďalší diel. Ale ten uvidíte iba za pár dní. Ho dáme halmonogram. Ticho, tak to vyslov. Monogram. Dobre, áno, presne toto. Monograf. Jaký graf? Gram. Graffiti, nie tak more. Graf. Tak. A dobre, treba. Dežule. Dal by som si... Ty by si nežedal. Každý vieme, čo? Aj ty by si ho dal určite. Nie. Čo? Ja prečo mi nejdel? Mohli by ho postaviť Čo mi nejdel? u nás. Čo ide? Aha, nebolo štartované. Vieš čo? Tak poď sa, čo to je? To idem domov a sem všetky sa.
Natočíš aj video to, môžeš na YouTube. Testujem všetky sladkosti. Musím si neprejem. Pokyny budeš gotať. To sa stalo. Ale môžeme natočiť video, že kúpime všetky štiplavé veci a Nie, ja testujeme. nemám rád pivo. Ale ja tak aspoň. Ja skôr také tie kyslé. Ja, Tak aha, natočíme. Že skúšame od prvého levelu až po 5, že ty budeš mať kyslé a budeš mať štiplavé. No, na to sa môžete tešiť, to možno vyjde. Alebo si dáme papieriky, či 1 na 2 očíslujeme 100 a bude to random. A že jeden dostane možno palivé, No. druhý... Ak dáte... Ty sám, tak ak dostanem takýsky štipavé, tak ja to môžem Počúvajte ľudia, posrať. počúvajte ľudia. Ak dáte 5 lajkov... 5? Áno. Daj Tak viacej, nie? natočíme to video. Daj 10, nie? Jasne, 10, ako dajú 10, keď máme ledva ani nie 40 odberateľov. A, dobre. 5 lajkov. A Dobre, natočíme to. Ty buď rád, ja to kupujem. Ja, dobre. A ja nie som rada, lebo som štipavé. Ako vieš, že budeš mať kyslé? Možno nie? Že vysypeme pár, nie do nejaké misky, alebo vieš, rozstriedíme, že 1, 2, 3, 4, 5, dáme 5 misiek. Do 1, 2, Jednu vec chcem zistiť. Chcel by som strašne takú sériu natočiť. 3, francúzsku granátku na dovke pri. Ehe, Dobre, musím to spomaliť. počkaj. Čo nedáš kúkať, ja som videl, čo? Koľko je? Čítam tu. Koľko je 100 eur českých? Koľko je 100, daj čo? Daj. Nevieš, tak počkaj. Ore, ma zajíma to. Ore, ideme nakúpiť. Čo ideme nakúpiť? Poďte hrce, nie? Čo? Poďte hrce, nie? Chceli skúpiť, zobrať, tak, to vieš. Čo? To potom bude. Ideme to, Trávička bude potom. to už má skoro Či- 30 minút. A čo? Je to zamknuté. Osem, 8, 1, už má otvoriť dávno. Čo tu sme? To ten Jogobelia a Norman. No už máš mať otvorené. Skemer, no. Guten Morgen Jogobelia, Guten Morgen Norman. Tak jaké drahé. No si chudobný. Sme chudobní. A natočíme, že jeden bude mať 5 euro a druhý bude mať že 10 euro. A že či dokážeme navariť také jedlo a najesť sa z toho. Pizza ma dozna. Počkaj, to som veľa dal to. Tak 5 a euro, 5 euro. Tak ja budem mať 5. To je málo. Ja neviem variť. Veď, ne, tých 5 a 10. Alebo to sa uvidí. Ja som vlastne... Spýtam sa ChatGPT alebo koho, že koľko by bola taká normálna cena. Že dalo by sa za to dať čo navariť. Ja tie kumy zerajú, dobre. Takže, také video by som určite chcel natočiť. A spýtam, poradím sa s ChatGPT alebo s takým, že koľko by bola taká cena, že dá sa to. Že dá sa dať čo vymyslieť. Dobre, kúsok to skipneme, keď budeme na konci. To si nemusel hovoriť. Skipneme to kúsok, proste skipneme to kúsok, keď budeme na konci. A... Keď pôjdeme pod akú vec, tak sa... Proste, ja keď udám hodnú chvíľu, tak samozrejme. Tak ma potom udrie a musím zase vidieť, musím zase bude. Áno, ideme. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Dobre, tak. Takže... Hej, ja som mal Ja rozprávať. rozprávam. Takže... Mr. Majervi. Ideme po tú... Ako mám povedať to? Neviem, Ja i- raslinku. Po rastlinku ideme. Aby sme mohli mať menšiu Tam hore úzkosť. nevindeš. Fakt? Vidíš, ty nadáva, dobre, vindeš, ale nadáva ti. Čo? Máš nadáva viac? Nie, Dobre, zase. ideme sa zahrať na lezectvo. No a... Potom sa zahráme na Tari Parkour. Tady Spamätáš tady drink? Hej. Hm? Ináč teraz nie sú výherné. Nie sú už? No teraz, lebo taký problém s firmou, či s čím to má. Veľa detí kupovalo tady drink asi. Postavíme žltý peniaz. Čo? Čo som povedal také? Nič, Tari to nemá rád. Ja, Tady, ale- tady, toto video nikdy neuvidí. Ale shoutout z tebe, máš dobré pitie.
to nikdy neuvidí. To je jedno. Ale... Práve. Ďalší ventil. Uj. Ja to máš šťastie. Ventil. Takže ako mám povedať? Wind turbín. Počkaj, ideme tady Turbína. parkour. Ideme tady parkour. Čo? 67 km. Vy Tak. to už robím im. Nie, robím. Nerobil som. A to Mám? No, ty máš matching tričko. akým? Matching. Čo? A nemám žiadne. Nie. Zjedol ti ho bez však. Áno. Fakt. Hej. Vieme. Tady. Hej, klub. Dobre, nebudeme, my sme najod... Copyright? Inak tá úzko je taká veľká. Celkom. Poďme naštíviť pánov, ktorí majú zamknuté, lebo nám neveria. Nie, ty musíme tých 15 veľkých balíkov travičiek. To je 50... Či kvietinkov. Hej, rastliniek. Rastliniek, papieri. Rastlinka v papieri. Ja si pamätám, že som mal raz 157 rastliniek. Nemal som ich kde zasadiť. Prosím. Počkaj, povolica. Počkaj, osobné veci, technika. Yes! A to môže byť aj viac Len krát? jedno. Môže byť viacej krát. Ja som možno 4 jedno. Ale či viacej, vo viacej turbínach, či to môže byť? No, možno pozrieť ešte A nie, ser- túto, ak chceš. Kašleme na to. Poďme rýchlo pozrieť. Dobre. Hejko. Čakaj, či si to dropol? Pozri som. Teraz? Mhm. Ja som sa to dropol. Jeden diel. Ale aspoň budem mať čo pozerať. Budem mať čo pozerať. Vrať to Každý pozerať. bude mať čo pozrieť, keď to tam vidíš. Hej. Keď sa budete nudiť, tak si zapnite naše video. Ináč, je strašne dobré mať videí, takisto ako máš týchto odberateľov. A my mám 4 videá, ako tak. Koľko si zobrať, aha? Skoro 40. Mám praviť, kde som Tady. Fú, Na to baví, ako moc spať. A svieti mi tu slnko do izby. stav si robotu. Má vlastne roletu. Mňa svieti na oči, tak mi to je jedno. A tvoj tatko? Rolety ti nedám, či tvoj nedátko. Decko. Ale on som... Rolety, chceš? Na budúce. Hej. Spýtaš sa zase? Rolety, chceš? Na budúce. A dneska som sa opýtal. Rolety, chceš? Na budúce. Mikrofon not fungovat na kus. Už sa mi kúsok rozbil. No. Máme, že raz, dva... A tam funguje mikrofon. Aha, Máme, toto chceme. máme 5 videí. Tady. O, Máme 5 videí. teď A tam skoro večer. 40 odberateľov. Skoro. Skoro. A ideme, tady parko. Zatiaľ... Jaj. Prestaň s tým, to sa mi kúpi. Skoro wręcz vypadol mi. No nie za to, že som už dole kopcom, nie? Teraz som stratený. Aha, vidím. Dobre, ozveme sa vám, keď budeme tam radšej. O toto bude dlho. A toto bude na dlho. Pri nám to bude na dlho. Dobre, Dobre ľudia, takže budeme... Nej! Budeme končiť. Už sme zasadili tamtú kvopku. To je naša rastlinka. Konope. Hej, veď konope, to sa robí čokoláda, sprcháče. No. A fakt? Ale fakt ináč. Z toho máš sprchový. Dobre, Dobre, dokončí. takže vidíme sa na budúce. Na ďalšom dieli. Hej. Rozlúčka s našim trakom. Áno, sice vypadá to ako fialové, dobre, to je jedno. Takže čaute, ahoj. Guten bye bye.